Dobrý deň, vážení diváci. Ešte 2 dni a bude 8. marec, Medzinárodný deň žien, a práve v tomto vysielaní dominovať budú ženy. Okrem hostky v štúdiu, my sme sa boli pozrieť aj na to, čo robia členky Združenia pazovských žien, ako najmladší pripravujú večierok pre svoje mami, ale boli sme aj na modličebnom dni žien, ktorý sa uskutočnil aj v Starej Pazove. V pokračovaní sa venujeme aktualitám a činnosti Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Preto v štúdiu vítam predsedničku Libušku Lakatošovú. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. V piatok sa uskutočnila schôdza Národnostnej rady po dvoch, ktoré ste mali v elektronickej podobe kvôli tejto situácii. A žiaľ, to, čo bolo medzi najdôležitejším bodom, vlastne je aj voľba nového predsedu výboru pre vzdelávanie s ohľadom na nešťastný prípad, aký sa stal s doterajším predsedom. Teda máme už nového predsedu výboru pre vzdelávanie. A kto je? Áno, žiaľ, ukončením predčasne mandátu. A to je preto, že zomrel Janko Kolárik, ktorý bol aj predsedom výboru pre vzdelávanie. O Jankovi vieme však aj podpredsedom Matice Slovenskej pre Banát, predsedom miestneho odboru v Padine. Bol členom Národnostnej rady, veľmi činný, veľmi aktívny. Ale aby Národnostná rada mohla aj naďalej pracovať, pravda, že je výbor pre vzdelávanie, tak sme si museli zvoliť nového predsedu. A novou predsedničkou sa stala Tatiana Naďová, učiteľka z Pivnici, ináč aj externá spolupracovníčka školskej správe z Nového Sadu. Bola aj členkou výboru a teraz sa stáva predsedničkou výboru pre vzdelávanie. Žena je zasvetená do tohoto samým tým, že je učiteľkou už dlhé roky, tak verím, že úspešne bude viesť tento výbor aj naďalej. Teda zasadnutie je za nami a to, čo je ešte vo vašej patričnosti, je aj informovanie. Vy ste sa vlastne zmieňovali aj o jednotlivých otázkach týkajúcich sa práve našich tlačených slovenských médií. Aká je v nich situácia? Ako ju hodnotíte? No, médiá sú podľa mňa veľmi dôležité a vieme, že jedna z oblastí, kde Národnostná rada má ingerencie, totiž autonómiu, je aj informovanie. Je nám ľúto, že málo zostalo médií, ktoré informujú po slovensky, ale aj tie, čo zostali, snažíme sa podporiť. Fakt je, že my rozumieme aj po srbsky, aj všetky správy počujeme aj po srbsky, ale predsa sa chceme poinformovať aj na svojej materinskej reči, v svojom materinskom jazyku. Hlas ľudu je jeden z našich týždenníkov, ktorý má už dlhoročnú tradíciu. 77 rokov trvá a Národnostná rada je spoluzakladateľom. Takže na rokovacom programe boli správy o činnosti, ako Hlas ľudu, tak zorničky a vzletu, pravda, že finančné správy a plány na rok 2022. Schválili sme to. Apelujem, je toto príležitosť, aby som poprosila a apelovala spoluobčanov, aby odoberali ten Hlas ľudu, lebo je to náš jediný týždenník v slovenskej reči. A viete, ak my to nepodporíme a ak ho my nebudeme odoberať, tak ako on obstane? A píše sa tam o lokálnych prostrediach, o aktuálnej situácii. Je fakt, že počet odobratých čísel stále upáda. Neviem, prečo ľudia nemajú záujem. Možno tí mladší sa teraz už viac orientujú na online variantu. Ale myslím si, že je aj zážitok nedeľou si prečítať a prelistovať ten Hlas ľudu. Práve ten šuchot papieru. Á, pravda, že. A tiež sa mi páči, že sa zapájajú tam aj mladí novinári, mladí dopisovatelia. Pravda, to je to, na čom treba, aby sme pracovali, aby sme podnietili tých mladých ľudí, aby písali, aby robili v takýchto médiách, aby informovali verejnosť. Národnostná rada má za cieľ to podporiť. Pravda, že v rámci svojich možností, ako sa snažíme podporiť aj tlačené médiá, tak aj všetky naše televízie a rádia, ktoré vysielajú po slovensky. Teda len nech povieme, že keď ide o tie tlačené médiá, je to Hlas ľudu, Vzlet a Zornička. Áno. Pre všetky vekové kategórie. Áno, presne tak. Vieme, že Zornička napríklad vyšla v lani len 4 čísla. Je nám ľúto, nazdáme sa, že tohoto roku bude viac. Či preto, že nebolo záujem zasielať tam určité si články, ale
snažíme sa, aby sme aj to podporili a sľubujú, že viac čísel vyjde, lebo je to zaujímavý časopis, zvlášť pre deti v základných školách. A vzhľad pre mládežníkov, pravda. Všetky tie časopisy na svoj spôsob nás spájajú, práve tak ako aj Múzeum vojvodinských Slovákov. Zmieňovali ste sa aj o činnosti tejto inštitúcie. Múzeum vojvodinských Slovákov je jedna z významných inštitúcií pre nás Slovákov. Sídli v Petrovci a na tento rok majú naplánované rekonštrukciu priestorov, kde ten múzeum sa umiestni. Vieme, že v rámci múzeuma funguje aj galéria Zuzky Medveďovej, ktorá je veľmi významná. Múzeum je veľmi činný, stále organizuje nejaké výstavy, bienále pre maliarov. Síce zo správe vidno, že minulý rok bolo dosť málo návštevníkov s ohľadom na minulé roky, ale proste zasiahla nás korona a všetkých to zasiahlo ako kultúru, informovanie, vzdelávanie. Ale chcem veriť, že sme už s tým tú koronu už máme za sebou a že zas začneme normálne fungovať. A v tom zmysle sa plánuje a organizuje aj naše školstvo. Vy ste sa zmieňovali o pláne zápisu žiakov do prvého ročníka na gymnázium Jana Kolára v Banskom Petrovci. Pritom ste robili však aj súvahu, tiež dávali aj zelené svetlo na jednotlivé učebnice. Keď ide o gymnázium v Banskom Petrovci, chystajú tam niečo nové a aká je situácia s učebnicami? Viete, veľmi pozitívne je, že sa nám podarilo spoločnými silami v Lani na gymnáziu v Banskom Petrovci otvoriť nový smer. Je to informatický, ktorý je podľa mňa veľmi zaujímavý pre terajších žiakov. Takže gymnázium aj tohoto roku plánuje zapísať 30 žiakov aj na ten informatický smer. Tiež gymnázium so slovenskou vyučovacou rečou 30 žiakov, kuchárov a tiež gymnázium so srbskou vyučovacou rečou 30 žiakov. Súhrne je to 120 žiakov. Bude miest pre 90 žiakov na slovenskom vyučovacom jazyku. Chcem veriť, že sa tí 90 žiaci aj zapíšu. Je možnosť, aby znamená stredné školy ukončili tu u nás v Srbsku, v Banskom Petrovci, kde je kvalita vyučovania na vysokej úrovni a je toto aj príležitosť, aby som odporúčala všetkým, ktorí rozmýšľajú zapísať sa do gymnázia alebo do informatického smeru, že tú možnosť majú aj v Banskom Petrovci. Učebnice sú pravda veľmi dôležité pre náš vyučovací proces. Snažíme sa ich odsúhlasiť, snažíme sa tých našich spolupracovníkov zapájať, aby robili preklady. Teraz je na ústave pre tlač, aby to čím skôr vytlačili a aby sa to dostalo žiakom do rúk. Chcem tiež povedať, že okrem toho, že sa nám v Lani podarilo otvoriť tento nový smer informatický, veľmi dobré je, že sa nám po 8 rokoch v Erdevíku na základnej škole znovu podarilo otvoriť jednu slovenskú triedu, čo je veľmi pochvalné a veľmi dobré. Je marec, čo znamená, že všetky výbory, ktoré pôsobia pri Národnostnej rade, už si vypracovali svoje plány pôsobenia. Všeobecne, teda skrátka o každom, ale všeobecne o činnosti Národnostnej rady v tomto roku. A ako ste vlastne tie aktivity koncipovali s ohľadom na to, že jasné je toto rok, keď by sa mali uskutočniť voľby v Národnostných radách? Pravda, že sú plány a programy pre všetky výbory a pre Národnostnú radu schválené ešte v januári. Veríme, že ten plán zrealizujeme. V Lani sa to nedalo v úplnosti kvôli covidu. Keď hovoríme v oblasti kultúry, tak máme naplánované tie naše festivály, je ich 7, ktoré sú celomenšinového významu. A pravda, že aj festivály v lokálnych prostrediach, ktoré sú od veľkého významu pre lokál. Cez Výbor pre kultúru chceme podporiť všetky tie festivály, všetky činnosti a tiež pomôcť aj spolkom v ich činnostiach. Keď hovoríme o informovaní, už som aj spomínala, znamená, je to práca s mladými ľuďmi, podpora našich médií, rôzne konkursy, ktoré budú rozpísané pre mladých dopisovateľov. Keď hovoríme o vzdelávaní, veríme, že nebudeme mať potrebu nahrávať hodiny, ako čo to bolo minulý rok a predminulý rok. Ale už napríklad závodenia začali, teraz začiatkom apríla budeme mať už oblastnú súťaž zo slovenčine v Kovačici, kde sa zúčastnili
zúčastnia školy z Banátu, z Osriemu a v Selenči, kde sa zúčastnia školy z Báčky. A potom ide republikové závodenie tiež v Kovačici pre stredné školy. Znamená, plán naplno beží. Našou úlohou je podporiť ten vzdelávací proces, lebo sme poverení aj od strany ministerstva školstva. Snažíme sa, ako som povedala, v rámci svojich možností podporiť tie školy. Či kúpiť nejaké počítače, či kúpiť tabule, alebo to, čo je potrebné, nejaké učebnice. Tiež odmeniť žiakov, ale aj učiteľov, ktorí vlastne účinkujú v tom vzdelávacom procese. Totiž je nám cieľom, aby tie školy obstali a aby sme umožnili čo lepšie podmienky. A keď hovoríme o štvrtej oblasti, úradné používanie jazyka a písma, snažíme sa dohliadnúť, aby naozaj naši občania využívali svoje práva, ktoré majú ústavou zagarantované. Momentálne beží akože komisia zásada, lebo máme možnosť všetky názvy dedín dať v slovenskej reči. Takže je to možnosť, aby sme využili, aby na každej dedine bol nádpis na slovenskom jazyku. Takže do toho sú zapojení aj profesori slovenčiny, tiež aj dejepisári, aby sme to zhliadli. Nazdáme sa, že všetky tieto plány zrealizujeme. Pred koniec roka nás očakáva súpis. Je to veľmi významné pre všetkých nás. I keď naše odhady sú také, že ten počet Slovákov žijúcich v Srbsku bude menší. Vieme, že na poslednom súpise z roku 2011 Slovákov bolo 52 750. Žiaľ, trendy sú také, že natalita malá, dosť ľudí odchádza, nie len Slovákov, ale aj ostatných. To sú, hádam, tie ekonomické migrácie. Takže tipujeme, že ten počet nielen Slovákov, ale aj ostatných bude menší. To sa istotne odzrkadlí aj na prácu Národnostnej rady, na počet členov Národnostnej rady a aj na sám rozpočet. Vieme, že Národnostná rada má tieto štyri oblasti, kde má autonómiu a svoje ingerencie. Pravda, že aj popri dobrej vôli všetkých členov a všetkých tých, čo sú zapojení do aktivít Národnostnej rady, niektoré aktivity a podujatia nemožno zrealizovať bez finančných podmienok. Takže ako s tým súpisom dopadne, to už budeme vidieť. A ku koncu roka nás očakávajú aj voľby do Národnostných rád. Nevieme presne, kedy oni budú. Mali by byť v novembri. No vieme, že sú pred nami teraz voľby a rozpisuje voľby minister pre ľudské a menšinové práva. Takže zatiaľ vám neviem povedať, kedy voľby budú rozpísané a presný alebo stanovený termín održiavania tých volieb. Ale sú to vlastne aktivity, ktoré sa týkajú všetkých nás a ktoré budú pred koncom roka. No zatiaľ bez ohľadu na to, pravda, že Národnostná rada bude pokračovať so svojou aktivitou v rámci plánu a programu, ktorý je schválený. A práve v rámci toho plánu a programu a v rámci vašich aktivít vy spolupracujete so všetkými inštitúciami od štátnej po lokálnu úroveň. Zohľadom, že sme v Starej Pazove, ako hodnotíte spoluprácu s obcou Stará Pazova? No môžem povedať, že dobre, s každou lokálnou samosprávou spolupracujeme veľmi pekne. Lokálna samospráva v Starej Pazove podľa mňa veľmi dobre akceptuje a pomáha obyvateľov, ktorí sú Slováci, ktorí majú svoje určité si aktivity, podporuje ich v tom, že si chránia svoj materinský jazyk, tiež kultúru a tradíciu. Tiež chcem povedať, že lokálna samospráva Stará Pazova tiež vyčleňuje určité si prostriedky aj pre prácu Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, ktoré je pravda, že Národnostná rada znovu usmerní do tej lokálnej samosprávy, odkiaľ prostriedky jej prišli, na podporu mnohých aktivít, mnohých združení. Pred nami je aj Medzinárodný deň žien, 8. marec. Vás možno zaradiť medzi úspešné ženy, aktívne na poli spoločensko-politickom. A je to možno aj otázka pre vás ako jednu ženu, či súčasná žena zdoláva všetko to, čo je pred ňou, či z jednej strany má oveľa väčšie výzvy a záväzky, alebo ako vidíte postavenie ženy dnes a či sa vlastne postačí všetko od rodiny po kariéru, čo je teraz, dá sa mi, nie priorita, ale akože normálne pre väčšinu žien. V prvom rade ďakujem za konštatáciu úspešná žena.
Čo to hádam, niekto zo strane vidí, či som úspešná alebo nie, ale snažím sa byť úspešná a v tomto, čo robím, robiť to na najlepší možný spôsob. Momentálne som na poste predsedničky Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Všetky tieto aktivity, ktorými sa zaoberám, že je ľahko, nie je. Pravda, že každá práca je na svoj spôsob aj pekná, ale má určité si aj ťažkosti. Ale si myslím, keď sa človek veľmi dobre zorganizuje a vytýči si priority, tak sa všetko to dá nejako dobre zorganizovať a všetko sa dá zrealizovať. Pravda, že aj moja rodina trošku trpela tým, že sa zaoberám týmto, čím sa zaoberám. Málo času som doma a ďakujem im na porozumení. Okrem nich tu veľký prínos v tom všetkom. Pravda, že dala aj moja mama, moja svokra, ktorá mi v tom všetkom pomohli. Pravda, že aj manžel, dcéra tiež rozumie a podporujú ma, čo mi veľmi veľa znamená. A dobre je aj to, že mám dobrých spolupracovníkov, takže sa všetko to dá dobre zorganizovať. Vlastne žijeme v takej dobe, že ženy sú rovnoprávne, majú veľa aktivít a myslím si, že majú silu to všetko zniesť na svojich pleciach. Hovorím, dôležitá je tá dobrá organizácia. Keď sa dobre vyorganizujete, tak máte času, hovorím to zo svojho hľadiska, dať si aj kávičku s najlepšou kamarátkou, nájde sa času, možno za víkend ísť do slankamenských vinohradov a všetko sa to nejak uskladí. I keď niektoré víkendy sú naozaj takže sa nachádzam, sú také plné, nachádzam sa po mnohých slovenských dedinách, lebo sú podujatia, festivaly, ale mám naozaj radosť z toho. A myslím si, že dnešné ženy inak chápu svet, sú vlastne vedomé, že môžu veľa toho spraviť a nedovolujú, aby boli potlačené, ale aj náš hlas sa teraz počuje. A vlastne, keď ženy zoberú žezlo vlády do rúk, tak sa mi zdá, že to bude vždy úspešné. Trošku žartujem, ale v každom žarte je aj trošku pravdy. Veru, tak a zdá sa mi, keď pozorujeme aj naše slovenské prostredie a aj v spolkoch, veľmi sú aktívne členky Združení žien, tak je to aj v Pazovskom, tak podľa všetkého asi ženy sú tu medzi tými, ktoré najviac nejako na svojich pleciach nesú všetky tie aktivity. Pravda, že absolútne súhlasím s tým a myslím, že to môžu aj zvládnuť. Vďaka veľmi pekne za toto hosťovanie, za účasť v našej relácii a medzi ženami, aj zvlášť Slovenkami, sú aj spisovateľky. Preto sa v pokračovaní venujeme veľtrhu kníh, ktorý prebieha v Novom Sade do 10. marca. Medzinárodný knižný veľtrh zoskupil viac ako 180 vydavateľov kníh zo 6 krajín, ktorí návštevníkom okrem výhodnejších cien umožnia stretnúť sa aj s niektorými autormi. K dispozícii sú aj početné vydavateľské prezentácie, do ktorých patrilo aj predstavovanie knižných titulov Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov je veľmi pyšný, že môže svoj publikačnú činnosť prezentovať aj na veľký trhu kníh v Novom Sade. Všetci sme si boli vedomí, že predošlý rok nebol organizovaný veľtrh, takže sme sa tentokrát prezentovali s publikáciami, ktoré bolo publikované v ústave aj v lani, aj tento rok. A ja myslím, že je toto práve mesto prezentovať širšej verejnosti publikáciu dolnozemských Slovákov, aby aj iné menšiny, ale aj väčšinový národ mohol na jednom meste vidieť činnosť Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. Osobitnú pozornosť venovali bibliografii Jana Kisgeciho, ktorá vyšla na sklonku minulého roka. 1707 bibliografických jednotiek, rozvrhnutých do 4 častí v súlade s medzinárodnými štandardmi, dávajú chronologický prehľad vydaných prác vedca, pedagóga, manažéra a publicistu Jana Kisgeciho. Na bibliografii Jana Kisgeciho sa mi dosť ťažko pracovalo, lebo materia je dosť taká mne neznáma. Poľnohospodárstvo, trocha politika, bavil sa aj politikou. Tu boli fotografie, z ohľadom na to, že som ja dosiaľ písala bibliografie básnikom, poetom, prozaikom. Takže toto neboli básne prózy, ale boli odborné práce.
ktoré bolo na čin klasifikovať, či je odborná alebo jaká práca, v akých novinách sa nachádza, či sa medzinárodného významu noviny alebo sa akého významu. Takže tu bolo dosť práce. Vertrh sprevádza aj programový oblúk pod názvom Sťahovanie v rámci podujatia Európske hlavné mesto kultúry, v ktorom predstavia jedinečné obsahy písaného slova, hudby a tanca. Medzinárodný veľtrh kníh a 26. výstava Art Expo potrvajú do 10. marca. Posledné dva dni podujatia do tretice pridajú aj Medzinárodný veľtrh vzdelávania. Určite, že na knižnom veľtrhu je aj odborná literatúra, napríklad z poľnohospodárstva či pre vinohradníkov, po ktorej siahajú aj staropazovskí vinohradníci, lebo v každej práci sa treba zdokonaľovať. A vo vinici je čas na strihanie. Dobre ostrihaná vinica má všetky predpoklady preto, aby dala kvalitnú úrodu, preto sa táto práca považuje za jednu z najodbornejších a vyžaduje istú dávku skúsenosti. Právne načasovanie rezu je preto veľmi dôležité a každý rok individuálne. Najmä v najteplejších oblastiach sa strihať môže už koncom januára. Klasický termín je však od konca februára do konca druhej marcovej dekády. Hoci sa tomuto viac venujú muži, vo vinici veru pracujú aj ženy. Správny jarný rez vinohradu je jednou z prvých a zároveň najdôležitejších činností vinohradníka. Vinohrad by sa mal strihať po doznení tuchších mrazov. Na našich priestoroch na svahoch Fružskej hory začínajú s týmito prácami v druhej polovici februára a mali by sa ukončiť, kým výhonky viniča nedostanú šťavu, lebo vtedy plačú, strácajú tak dôležité látky a hrozí im poškodenie. Ján a Katarína Folčanovci sa preto už začiatkom marca vybrali zo Starej Pazovy do Slankamenských vinohradov. Teraz je najlepší čas, ešte nepohla a bude to, že sa nie zima, povoľne je. Mraz nie je to, bol mraz, ale teraz sa môže už robiť. Keď orežeme, potom to pomaličky skloníme lozu a budeme kopať. Teraz druhú nie, len rezačka. Vinica je od 52. roku, ale je renovirana, stále sa starie vyberajú a novie sa dosadzajú. Máme najviac Hamburg, Italiju, potom máme tento Vranac a od tých všetkých sortov je najlepší tento Italia aj Hamburg. A naučíte nás, čo teraz robíte a čo treba vedieť pri orezávaní viniča? Potrebno je, aby sa videla, ktorá je zdravá loza, lebo v lani bola suchota, dosť zanikli niektoré reznice, tak obnovujeme novie, aby boli rodne. Tie rodne naháme a staré sekáme dolu. Vinica je dosť zdravá loza, ale je to tie, čo zomreli ešte v septembri mesiaci, keď bola suchota. Nahala tú svoju celú túto vetvu, nahala, nemôže sa nahať, teraz musí sa obnovovať nová. Čo je vašou úlohou? Ja len pomáham, že by mu išlo chytrejšie. Strhávam tieto vrchy aj potom ešte režem tak, že by neboli dlhé lozy. A on potom už za mňou ide a rihtuje ako na čím. A to ako na čím viete aj vy, alebo to nechávate na manžela? A viem aj ja, ale nebaž tak on vie lepšie ako ja. Ale som aj ja robila, robím aj ja, pomáham mu potom, keď idem nižšie potom. Ale on vraví, nahaj mi potom, ja sa búnim, neviem, kervo mám nahať. Ako je? Príliš sa mi zdá chladno dnes a toto sa musí zakončiť. Pa je. Dosť je vetor ducha, ale teraz sa už ohrialo a ja tam bude lepšie. Ale nedúcha ani vetor taký, ako čo ducha v ráno. Ráno bolo, keď sme prišli, baš bolo chladno. Ale keď sme sa rozpakovali, evo, teraz je už teplejšie. Už ste boli vo vinici v tomto roku? Boli sme, tie dva radky sme orezali, ale sme nenocúvali tu. Išli ráno, sme prišli.
A večer sme išli domov. Deti nám aj teraz vraveli, nejdite, chlano je, zima je. Ale kto to urobí? Prídu aj oni, ale len sobotou, keď majú kedy, keď môžu. Robia, tak nemôžu baš príť. Koľko dní roboty? Pa evo, do pol Vinici prídeme dneska. A zajtra tú druhú pol, to značí za 2 dní celý radok. Aj tem, tak 4 dní, tam mám do soboty, ak bo pekný čas. Rezať vinič znamená nastaviť jeho rodivosť a množstvo úrody. Správnym rezom zostáva vinič vitálny a silný niekoľko desiatok rokov. Existuje niekoľko spôsobov, podľa ktorých sa necháva určitý počet očiek. To je teraz novší spôsob, aby sa obnovovalo každý rok nová loza, aby sa nahala. Ena sa nahá na lozu za narok, a táto dneškajšia ako vlánska loza rodná, aby narodila. To je teraz nový spôsob, že by bolo... No my ešte na starý spôsob režim. No. A ako je lepšie? A ja som navykol na starý spôsob. Ak má veľa, my oškubeme do ovojho dojto, lebo sa plie. A suseda si veľa tak nahala, ona tak robí. To bolo veľa, tak nedozrelo. Bolo. To znamená, že vy nechcete tak, ako je vy podľa voľakedejšie. Ako vieme, tak režeme. Stará tradícia. A rodí dobre? Rodí. A keď už príde aj to hrozno, keď býva zrelé, čo robíte? Víno predávate alebo? Baraske, aj keď si predávame. A keď stihne afus, aj tentoká... ani kardinál nemáme, ale máme... Italiju. To ide všetko na trh, predávame. Veľmi, naháme si Hamburg len za víno. Tu máme okolo 220 litrov do 300 litrov vína a to druho všetko ide na pliac. A vy ste tá, ktorá chodí potom na trh a predáva? No, chodí. A sa oplačí pestovať hrozno a predávať? Pani, hrozno sa bažní. Baraske lepšie, ale hrozno bažní. Hrozno by malo byť drahšie, veľa viac sa špricuje, veľa viac kope sa, ťažšie roboty sa robia. Chémia je drahá, chémia. Mm-hmm. Veľmi podrahla chemický proizvod. Mm-hmm. Bez ohľadu, čo je to dobré, ale veľmi je draho. Hnoj teraz isto veľa podraho, že by sme prihnojovali. To je 13 000 dinárov za 100 kg hnoja, viac čo to peniaze. A budete čiste prihnojili? Sme v jesem. My prihnojujeme od sliepkov. Aj s tajským hnojím. Tajský hnoj. Aj to je dobré. Aj tem. O, každý rok, skoro aj každý tem, druhý tem. Rok mi to je. Táto aj tak rodina. Keď sa vinič oreže, vraveli ste by, že nasleduje okopávanie a či budete aj striekať, vy začínate s tým zimným striekaním, alebo aká je prax u vás? Keď sa vinica oreže, pozbierame všetky suchare, lozu, očistíme, ofrezujeme a potom niekto ju aj strieka s tým voľakedajším plavo ulje alebo červeno ulje, ako kto volá. Ošpricuje, ale my Blue Bordeaux, koristíme Blue Bordeaux, jeden svetlú emluziu, ktorá zaštiťuje barasku, jablku, vinicu a aj viničine tieto krkošky. No, ošprskáme, potom okopeme a ďalej čakáme, ako pohne vinica. A kedy začína to striekanie? To striekanie teraz, keď sa zakončí toto všetko, môžete sajme používať. Čím je lepšie je teraz, kým nepopúkajú všetky kaličné listy na strome, aj kým vinica nepohne, to je to zimsko prskanie. Na rez viniča potrebné sú ostré, dezinfikované nožnice, zručnosť a dobrá vôľa. Katarína a Ján to robia s úsmevom. Pomaly a všetko postačíme, hovoria. Suché vetvičky, ktoré ostrihajú, uskladňujú pritom na dve strany. Toto kačo je takové, čo sa nemôže ani do snopa, nič to popálime tam na hrbe. A toto kači dobre to poberieme a zapaľujeme šporet. Kocku položím aj. Lozu, aj šuľke, aj uhlia, aj chytro sa rozhorí. Čo znamená, že aj na tento spôsob sa vinič môže využiť?
Pa može sa, evo teraz šuljke malo jesto, všetko sa to kukurica mrvi, tam šuljke njim to, a potom to dobre priđe. Na 72 árovom pozemku majú okolo 800 krčov viniča, ale aj ovocný sad, v ktorom vidno poškodené stromky, čo je následok suchej jesene. Treba spiľovať aj konáre, no tu sa im pripoja aj synovia, hovorí Ján. Prvo ostriekame, potom orežeme a potom budeme vidieť, ako každá halus pohýna. Vyzerá, že dosť strádala od suchoće baraska. Aj jablka strádala, aj višňa nám strádala, čerešne pohotovo, moruľke nestrádali. A no, normálno, každý rok sa po 10 kusov najmenej vyberú a nové zasadia. Stále obnovujeme, aj vinicu isto, kery troška zatají von a nový. Tak sa održiava vinica. A čo máte najviac z ovocia? Najviac máme baraskov. Najviac baraskov. Jablka máme len pre nás, 20 kúsov, a baraskov je to viac od 130 kúsov. Pred 70 rokmi, keď kúpili tento pozemok, chodieval Ján pomáhať svojmu starému otcovi a veľa času trávil v Slankamenských vinohradoch, kde aj teraz vo svojom 79. roku života rád prichádza. Najviac za prácou, ale tá mu nepadá ťažko, lebo vinohrad je jeho záľubou, len ako hovorí, aby ho zdravie slúžilo. Teda aj obrábanie vinohradu je prácou, na ktorej sa podieľajú tak muži ako aj ženy. A úvodom som povedala, že sme sa boli pozrieť na to, čo robia členky Združenia žien v spolku Hrdinu Janka Čmelíka, no tam sme nakrútili aj príspevok, ktorý bude nasledovať po tomto, a sú to prípravy na blížiaci sa večierok. V Pazovskom spolku Hrdinu Janka Čmelíka sa ženy pravidelne stretávajú v každý pondelok a v týchto mesiacoch sa venujú vyšívaniu. S rozličnými vzorkami chcú urobiť najmä tašky, obrusy, zástery a predtým, než do rúk zoberú ihlu a hodváb, plátno si treba aj pripraviť podľa už vyhotovenej schémy. Malte netrukujem, ak by som povedala, že by ženy mohli vyšívať také vzorky. Troška ľahšie a troška ťažšie je to inakšie ako Katka, čo robí. Aj. To už načím cez inakšie, ja len cez indigo robím. Čo to znamená trukovať, teda prekresľujete na plátno, či? Áno, áno, prekresľujem na plátno, aby sa videli, aby ženy mohli vyšívať. To sa tak vždy robieva, keď sa vyšíva? Nie, nie, nie. Inakšie sa robieva. Robieva sa cez inakšie plátno. Ide sa, neviem, je to na Krupinských, ako sa to robí, ale toto troška je... Cez indigo sa môže robiť. A ktoré je to plátno? Obyčne, čo by povedali naše, ani nie, šifom obyčajný. Čo vy to robíte? To sa nejako inak pripravovalo? Kúšik je a to sa trukuje. To sa na takom papieri a sa ihlou sa vyďobká tak a potom ide prášok a potom sa práškuje, to sa prepráškuje takto na plátno a potom sa špiritus aj sa na špricuje, aj potom to ostáva. To sa potom nezotrie, aj potom vyšívame. Vy ste si to práve tak sama trukovali, alebo? Nie, tutoka sme si, tu sme, máme svoje tieto kabulala. Zdenka vám španovička pokiaže, máme tých vzorkov šakovakých. Koľko je práce okolo tohto? To bude vankúšik, alebo? Vankúšik bude to. Tak toka sa čo hravia. Jeho vyšijem aj. Je to všakovaké vzorke, tak ďalej, aj tam je to mačička, aj toto bude aj tak. A keď sa sedí, je 2-3 dní sa môže zakončiť. Ja taktiež vankúšik, no to je už trocha odriev od chvíľa, ale je už tu na hotovi skoro. A taktiež isto mám hotovo schystanú, natrukovanú, čo mi Zdenka, tou zvláštnou tou technikou. Nie, môžete si aj takto vykresliť aj obyčajnou ceruskou, alebo s tým trukovaním, s tým špiritusom, ako to Katka spomínala. No aj tak ďalej. Pršťoky misia robiť. Ako sa to vyšíva? Aký je to spôsob vyšívania? Máte tento obyčajný lanac, už mal ten ako ktorá. Niektorá len tak obyčajným väzom.
niektorá vyplňa, niekto závisí, je to aj trocha komplikovanejšie verzie, keď je skroz plnvo, ako ktorá má nervy na to. A vy to ako robíte? Ja to pola pola, aby bolo ľahšie trochu. A kedy ste sa naučili vyšívať? A my tu pazové od malička vyšívame, ako maličkie, nie? No, ešte ako nás mamike učili. Práve tak, ako ich učili staré mami a matky. Rozličnými výšivkami možno si všeličo spestriť, od postelnej bielizne po obrusy či zástery. Síce, ako hovoria, voľakedy sa oveľa väčšia pozornosť venovala ručným prácam, lebo bez tých nemohla byť ani jedna dievka. My sme od 8 rokov, lebo sme mali susedu, isto tak trukovala, aj nám natrukovala a sme vyšívali. Do škole sme išli, a keď sme prišli zo škole, večerom sme vyšívali aj plachtičky, aj obrusy, aj vankúšiky, aj to sme veľa. Ja som baš mala veľa aj navyšívanú, aj som si aj popredala. Dievka nosila zo sebou? Veľa. Kde to dievka nosievala zo sebou? Ženichovi, keď sa vydávala, nejako. Aha, to si všetko navyšívala, čiže čo si navyšívala, to mala. Áno, no. Čo aj schystala aj mamika, aj mamka, aj sama dievka, čo si vyšila. Aby to bolo pekné, hrdvo, nie? Moja len tkali a my sme vyšívali, aj sestra sme vyšívali. A oni nám kúpili pamok a my sme museli vyšívať. Že by sme mali pekné veci. Ešte aj na ránce a plachty, tieto, čo boli, sme vyšívali. A voľa, kedy sme pri lampách, gasovkách vyšívali, také maličké, na priatke chodili dievky, keď v zime, vieš, sa varila kukurica a oni potom vyšívali, ale pri lampách, gasovkách sa to vyšívalo drou. Aj, ako na krížiky vyplňané, na krížike, alebo? Vyplňanvo, na krížike, takto kalem obične, a potom bolo to ako naopak ihlou. Sa vyšívalo isto, aj takto ako toto, čo je teraz tu vyšívanmo na ako lančiť voľaké. A čo sa najčastejšie vyšívalo? Obrusy, plachtičky? Plachtičky za postele, obrusy, vankúše, do ťožkov, alebo takto, klidovníke, za zrkala, aj tak. Ako sa vám dnes večer tu vyšíva? No tak, rozprávame a vyšívame. Ľudová výšivka si podľa niektorých údajov našla svoje miesto medzi slovenskými ženami asi až v 18. a 19. storočí. A podľa techniky možné je deliť ju na vyšívanie podľa počítaných nití, predkreslené vyšívanie podľa dopredu pripravených nákresov, ako sme videli, alebo našívanie. Tu sa ozdoba z iného materiálu našíva na podkladovú látku. Týmito zručnosťami ovláda aj pazovské ženy, ale aj inými ručnými prácami, lebo pre skompletovanie treba si želaný predmet vystrihnúť, ale aj zošiť. Ja vyšívam košele slovenské. Ľaľa, vidíš, táto je už aj ušitá, ja som vyšila, Anna ušila, teraz lilavú vyšívam, tak je mám dve vyšitie, už svetlie. Aj vyšívam aj ketenky, aj vankúšiky, aj druhú. Ale toto na spameť, to sa čítajú. To sa na spameť vyšíva aj sa čítajú viežničke. Aký je to spôsob vyšívania na krížiky? Alebo? Na krížike, ale sa číta, vidíš, na spameť sa číta. Čítajú sa ničky aj sa vyšívajú krížiky. Je to možno najjednoduchší spôsob vyšívania na krížiky, či to vyplňané? Čo je nejako najjednoduchšie a čo je najťažšie? A toto je jednoduchejšie, keď vyšívaš, vyplňaš alebo rovno, keď sa vyšíva. Toto stále myslíš hľadeť aj čítať ničke aj vyšívať. A táto jedna košeľa? Koľko treba dní vyšívať, aby sa urobila? Do týždňa, načím, že som vyšívala, že som druhú nerobila, že som ju vyšila. Zachovanie ľudového odevu patrí medzi hlavnú činnosť, tak keď treba, vždy sú ochotné poprávať alebo vymeniť, kde čo treba. My párame čipku z ketenky, ktorá je pekná, ale čipka, viete, to bola voľa kedy perlonová a ona troška aj ogadnie, tak teraz preložíme čipku, to štikovanú pekne trvá dosť dlho pamokou. A položíme pamokou. Znamená to, že vy robíte všetko, čo je potrebné, aby sa tento kroj zachoval? Áno, tak je.
A to je čija ketenka? Krasna ketenka. To je Anjina Zdihanove. A mam Elja, tak može troška dađa i do spolku. Do spolku. Ostanje spolku, ano, pke premenjime čipku na babku, položime, buđe spolku. A nama viac ketenkov, pa nje potrebuje telko. Vi vždy z úsmevom rozprávate, keď ste tu a robíte. To sa tak dobre vám darí a rada to robíte. Áno, my tu volíme príť, aj troška sa nasmieme, nažartujeme. Aj tak nám prejde čas. Porozprávame sa. Vidím, že tu máte už jednu tašku, ktorú používate, áno? Áno, áno. Používala, len teraz sa nám zlomila jedna rúčka, musíme premeniť. A aká je to taška? Vy ste to vyšívali, či? To je šlingovanvo na mašine. Ja som to ktorou šlingovala, to sa volá šlingovanie na mašine. Aj oplecka som robila a ja som nosila voľakedy kroj. To musí byť ten hodbab, tenší, hrubší, alebo aké druhy vlastne je? Tenší hodbab a potom aj taký ako ligotavý, no. A toto sa tak neligoce, ako by som mala povedať. Podľa situácie, aká sa dá riešiť pri takýchto stretnutiach, ženy sú vždy naladené, veselé a do roboty šikovné, ako sú aj ospievané v ľudovej piesni. Pri hudbe sa kamaráčili v dňoch víkendu, keď oslávili najbližšie meniny a deň žien. A toto bolo pravidelné pracovné ovzdušie. V sobotu sme mali tu také pobavenie, trošku sme si urobili takú malú slávnosť a ešte sa hádam pod tým vplyvom a myslím si, že aj napriek tomu sú chtivé, chcú do roboty. Máme tak ešte trochu tento zimný čas, aby sme využili. Mali sme tu materiálu, tak sme strihali tášky, vankúšiky, ketenke, aby sme si to prichystali, proste aby sme mali, aj keď my chceme nejakú výstavu robiť, alebo keď niekde ideme so stánkom, a tak aj niekomu, aby sme odovzdali ako dárek. A naznám sa, že budeme robiť aj veľké noci výstavu, tak aby sme mali také exponáty pre našu výstavu. Vždy hľadáte niečo nové, aby ste mali aj tie iné výrobky zaujímavé, rozličné? Vynaliezame stále niečo nové, aby sme si doplnili tie naše ručné práce a že by sa videlo, že niečo predsa tu robíme, zdokonalujeme si prácu. Aj tie krosna by sme už mali zase, ale na čím nám priadza ešte nám chýba, tak by sme mali. Máme tam dosť nastrihaného materiálu a mali by sme si sadnúť a dať sa aj do toho a neviem, hádam ešte stačíme, pokým sa neotvoria vonku práce, aby sme tam niečo ešte odrobili. Od prípravy po výrobu teda všetko to robia sami. Tá, ktorá je v niečom zručnejšia, ukáže alebo pomôže iným a výsledkom sú rozličné suveníry, ale aj predmety, ktoré je možno používať každodenne. Ako sú napríklad platené tašky, na ktoré sa teraz najviac zamerali. Tieto tašky, ktoré teraz vyšívate, ktoré zošijete, teda všetko si to same pripravujete? Áno, naše ženy sú ochotné, same si natrukujú, alebo cez Indigo si, ako pani Balážova, čo to robí, prekresľuje. Tak usilujeme sa, lebo už tých ani nemáme trukerky, tie ako voľa, kedy ženy čo boli. No máme ešte jednu tú našu členku, aj vlastne aj Zdenka robí, ale viac menej same si tak urobí. Alebo si prekreslia cez Indigo, alebo si nakreslia rukou, lebo už ako. A teraz minulý týždeň strukovali baš týmto s farbou a dobre sa im to vydarilo. Robili vankúšiky a tieto tášky. Tak evo, robíme. Materiál je váš? Materiál je náš, áno. Takže sme si, máme aj pamoku dosť. Myslíme ho doprevadiť sa do spolku. Jedna naša členka nám venovala dosť toho pamoku. A teraz vlastne bývala naša členka, ktorá je teraz chorá, Zuzana Topolská, ale len som ja nestihla ho preniesť. Na budúci týždeň to prichystám a ja som aj vyšívate, šarení, špricovaní, jednofarební, tak máme pamoku, len roboče, aj chuť do roboty a buď. Momentálne je v Združení pazovských žien aktívnych do 35 členiek. Nie všetky prídu na každé stretnutie, lebo prioritou im je domácnosť. Čoskoro sa začnú aj intenzívnejšie práce v záhradách či vo vinohradoch, kde treba všetko včasne ukončiť. Ale aj napriek kope záväzkom vedia si nájsť čas pre seba a pre svoje združenie.
Mami, naše mami, hrad će sadnje s nami. Mami, naše mami, hrad će sadnje s nami. Vitajte nam, vitajte nam, drage naše mami. Zaspjevat će, zatancovat, prevesi. Mami naše, mami, hrajće sa dnes s nami. Te da je to iba jedna s pjesni, ktoré sa naučili spjevać, ale aj tancovać, najmlači tanječnici s poluku Hrđinu Janka Čmelika v Starej Pazove, my sme prišli na skúšku dozvedieť sa, čo to bude o dva týždne na javisku, teda pripravujú celovečerný program. Kedy to bude, povie nám súdružka naša Ružena Červenská, ktorá aj naďalej pracuje s deťmi. Teda, kedy budete tancovať pre mami? Pre mami budeme tancovať 12. marca. Je pravda, že to nie 8. marec, ale je pri 8. marci. A dobre sa nám aj stalo, že sa nám to podarilo. Ako sa nám podarí, uvidíme. Lebo 2 roky sme mali veľmi dlhú pauzu s deťmi, ale predsa len sme sa nejako zozbierali. Deti pracujú, chore sú, prídu a voľa ako sa kolíšeme, ideme napred. Takže nech rodičia trochu nám aj pozrú cez prsty, ak sa stane nejaká chyba s malými deťmi, ale tí starší, dospelejší, tí si to už urobia tak majstrovský. Takže bude to taký jeden zábavný program, plný radosti, šťastia detského a spevu a tanca. Maličky budú mať až 2 choreografie, podarilo sa nám to, a už, že budú chybičky, to viem, a starší majú až 3, ktoré novú a takú jednu, ktorú ešte nemali na závodení, a tiež tance, svadobné tance, tance okolo mája. Takže si myslím, že to bude trošku dosť aj bohatý, ale nie taký, ako čo vie byť, no ale po takejto kríze koronovej, myslím si, že budeme spokojní. Teda, kým sa vy pripravujete pre vystúpenie, diváci nech sa pripravujú prísť do divadelnej sály, povieme, že v nedeľu o koľkej? O 12. marca o 7. večer nech sú pripravení na veselý zážitok detský a nech prídu i staré mami, i susedovci. Čo nás viacej bude, to budeme veselší. Ešte musím podotknúť, že sú nám hostia práve naši, naša škola, Hrdinu Janka Čmelíka, ktorá príde s chórom, takže sme si toho roku tak aj vybrali, aby naši boli u našich. Tak pokračujte v skúške a my sa chystáme na ten večierok. Ďakujem pekne. Teda, pracovná je atmosféra v spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Maličky tancujú, ak chybia, vy to však nebudete vidieť. Odpustíte im, odmeníte ich potleskom. Zopakujeme 12. teda v divadelnej sále o 19. hodine. Vstupné je 300 dinárov. Každoročne si začiatkom marca kresťania na všetkých kontinentoch pripomínajú Svetový deň modlitieb žien. Ide o celosvetové ekumenické hnutie, ktoré sa oslavuje prvý piatok v mesiaci. Začiatky siahajú do roku 1884 a cieľom je združovať ženy rôznych národností, rás, kultúry a tradícií, rozširovať ich povedomie o iných krajinách, oboznamovať sa s problémami iných a modliť sa za pokoj
pokoj na celom svete. Program na tento deň každý rok pripravujú kresťanky z inej krajiny. Tentokrát sú to ženy z Anglicka, Walesu a Severného Írska. Modlitebný deň bol aj na staropazovskej evanjelickej fare. Vo štvrtok 3. marca večer sa na novej evanjelickej fare stretli veriaci z evanjelickej aj metodistickej cirkvi, aby spolu absolvovali program pri príležitosti Svetového modlitebného dňa. Program pozostával nielen z modlitieb, ale aj spevu, kázne, čítania z Biblie či čítania niektorých osobných príbehov. Vpredu na oltári bolo vystavených zo pár symbolov. Každý rok pripravovateľky z tej krajiny, odkiaľ pochádzajú, tak nám sugerujú, že čo položiť na oltár, aké symboly. Tohto roku vidíme globus, teda symbol celého nášho sveta, Bibliu ako symbol toho, čo nám Pán Boh dal ako dar a usmernenie pre naše životy, kríž Pána Ježiša a všelijaké fotografie, ktoré reprezentujú vlastne krajinu Anglicka, Walesu a Severného Írska, odkiaľ sú tie ženy, ktoré prichystali tento program. Tam je samozrejme aj kvet, symbol krásy a harmonie a taktiež aj sviece, ktoré sme pálili ako symbol toho svetla, ktoré nám Pán Ježiš prichádza do tohto často temného sveta. Atmosféra na tomto podujatí bola veľmi milá, priateľská a všetky srdcia sa naplnili spokojnosťou. Prekrásne som sa dnes cítila. Chodívam do kostola asi 13 rokov. Čas modlím sa. Každý deň chodím aj na rané modlitby, útorkom aj piatkom, kedy god môžem. Nedeľou taktiež. Takže môžem povedať, že sa modlievam aj myslím, že mi je Boh na pomoci, že mi pomáha. A aký je rozdiel, keď idete do kostola, aj keď sa z kostola vraciate vnútri? Aký cítite rozdiel? Plnvo srdce mi je. Plnvo srdce. Aj myslím, že osviežia ma aj piesne. Prekrásne. Napríklad aj táto pieseň, ktorá je prekrásna, ktorú ja rada mám najradšej. Chodím riadne na každej služby Božie, modlitby, večiereň, keď máme pôstne obdobie, teraz toto obdobie, tie štvrtkovie. A ako ste sa tu dnes cítili? Čo to pre vás znamená? Keď som na službách, tak je to ten pravý pocit. Tak sa naplníš pozitívnou energiou. To naše každodenné vyjde s tebou, lebo dáš sa do Božieho slova. V ňom, ak sme s Pánom Bohom, ak Jeho slovo nielen čítame, ale aj žijeme, tak potom ľahšie znášame každodenné trápenie. Témou tohtoročného modlitebného dňa sú Ježišové slová Dám vám budúcnosť a nádej. Každý si môže nájsť svoju vlastnú odpoveď na to, čo tieto slová znamenajú dnes v prítomnosti. Pán Ježiš povedal na jednom mieste Biblii, že dám vám budúcnosť a nádej. A ešte jeden citát, že aj hľa činím všetko nové. Teda to, čo bolo v minulosti, to zmeniť už nemôžeme. Ale ak to bolo niečo zlé, tak v pokáni prichádzame pred Boha a pre Ježiša Krista, ktorý zomrel práve pre nás, hriešnik, ako to cirkvi hovoríme, nedokonalých ľudí, Pán Boh nám to všetko odpúšťa, ak príjmame tú obeť Pána Ježiša na dreve kríža a začíname znova, ako by sa to nikdy nestalo. Niekedy znášame možno aj nejaké následky tých našich chýb z minulosti, ale my vieme, že nám je to odpustené a máme nádej pre nádherné veci, ktoré prichádzajú a ktoré sú už teraz. Lebo u Boha nie je to minulosť, prítomnosť a budúcnosť. Boh jednoducho je. To je definícia, Mojžišovi sa zjavil tedy tam na tom mieste, keď povedal, ja som, ktorý som. Teda, keď si uvedomíme, že sme s Bohom spojení, tak myslím si, že by sme nemali byť zaťažení ani tým, čo bolo v minulosti, ani sa obávať toho, čo bude v budúcnosti, ale žiť tu a teraz v konaní a šírení dobra, lásky, lebo kto takto žije, to banovať nebude. K spomínanej téme vznikol aj obraz autorky, výšivkárky a odevnej dizajnérky Angie Foxovej, ktorá je manželkou anglikánskeho kňaza a inšpiráciu dostala počas počúvania kázne svojho manžela. Sama umelkyňa o tomto svojom výkrese hovorí, že to sú ako otvorené dvere,
a tu se ani toliko možno ne vidi v černo-bijele tehnike, su tako rećaze ktore su rozbite, a bi dvere bolje otvorene, tak pokim su dvere zavrete, pokim je nejaka rećaz, tak nije žiadnej budućnosti. Kad se dvere otvorili, tak potom je tu budućnost do ktorej sa ma vikročić, a nadjej tej budućnosti, aby bola lepšija, aby bola požehnanejšija, nije povijem šťastnejšija, je aj tento kvet, ktorý sa tu vidí, že ako hovorí, že je to symbolika tohto kvetu, odpúšťanie, zmierenie, tak stopa, ktorá by mala byť po vyslobodení z nejakého uzavretia, beznádeji, žalára, otroctva, je sloboda, ale nie hodzáka. Sloboda, ktorá na svojej ceste má konkrétne skutky, odpúšťania, zmierenia, pokoja. Potom, keď ide ďalej, akože tá cestička sa tráti v horizonte, tak ukazuje to, že to je nielen cesta zemského dobra, ale je to cesta nebeského dobra. Potom tu trochu možno sa aj nevidí holubica, ako znamenie všeobecne mieru, tak potom ona ukazuje, že ten mier, pokoj prichádza od Boha z neba a my ho máme prijať. A akože na tejto klenbe je ako dúha, ako znamenie toho vlastne je vtedy, že holubica ukázala, že vody potopy sa potiahli, tak teda Noach a jeho rodina mohli vystúpiť znovu na pevninu a dostali akože nový začiatok. Tak ja v tom vidím, že ako ten nový začiatok, budúcnosť, ktorú nám Boh dáva, aby sme ju nezneužili, ale aby sme cez odpúšťanie vzájomné teda použili na blaho svoje osobné, zemské, ale v konečnom dôsledku na večné nebeské. Ale aby sme neboli v tom sami, tak musíme vidieť aj tých, ktorí sú vôkol nás, aby sme práve v tom zmierení a odpúšťaní to, čo sme prijali od Boha cez Ježiša Krista, aby sme si navzájom dávali. Na modlitbách nechýbala ani najstaršia členka, ktorá sa aj vo vyššom veku zúčastňuje na mnohých pekných podujatiach v cirkvi. Mám 84. rok, som tu najstaršia. Som povďačná Pánovi, že som mohla sa sem zúčastniť, lebo modlitba mnoho môže účinkoch, keď tak spoločne sa za istú tému modlíme. A teraz je naozaj prepotrebne modliť sa Pánovi, prosiť o jeho ochranu, o jeho pomoc, o jeho dobrotu, o jeho lásku, ktorú má ku nám hriešní ľuďom. Ďačíme mu za všetko dobrodenia, ktoré nám preukazuje v živote našom. Sme úbohí hriešnici, ale predsa služobníci jeho, lebo v neho veríme, v neho dúfame, v neho svoju nádej skladáme. Do jeho dobrote a lásky sa porúčame. Aj celý svet vo miluje aj hriešnikov, aby sa ľudia kajali, aby prosili Pána o pomoc, o zľutovanie, o lásku jeho dobrotivú. Milý náš Oče nebeský, aj v týchto časách, tejto koróne, tak sa pripájam ku tým krásnym slovám, čo po niekedy kazatelia sa primlúvajú tebe. A ja som si nezapamätala slova, ale sa k ním pripájam, lebo si toho hodní ty, Oče náš nebeský, ktorý trónieš na nebesiach a dívaš sa na túto zem. A tu tak málo toho dobrýho jesto. Naozaj, Pane, odpusti nám naše priestupky a pomôž. Pomôž, miluj sa nad nami, buď nám milosrdný, milostivý, dobrotivý náš Oče. O to ťa prosíme, verím všetci, čo si zmýšľajú, že je tvoja pomoc prepotrebná. Amen. Po skončení oficiálneho programu sa domov ešte nechcelo ísť nikomu. Pri občerstvení, rozhovoroch a speve sa pokračovalo aj ďalej. Amen.
Pomaličky sa teda začali prípravy na Veľkú noc. Čoskoro bude aj oslava Dňa žien, potom bude nasledovať večierok detských skupín spolku Hrdinu Janka Čmelíka a život sa točí ďalej, čiže budú tu aj ďalšie aktivity a udalosti, ktoré sa budeme aj my snažiť odsledovať a pripraviť pre vás už nové zaujímavé obsahy na budúci týždeň. Teda pozerajte nás aj na budúcu nedeľu o 13. hodine. Dovtedy sa s vami lúčime, želáme vám pekný zvyšok dňa. Príjemné popoludnie a všetko dobré do nového stretnutia. Dovidenia.